Dá sa extrémne zbohatnúť pestovaním stopkového zeleru? Kto to boli bordingoši a čo má Matovič spoločné s gangstrami v americkom Clevelande? Pýtať sa budem novinára a spisovateľa Milana Čupku, ktorý podrobne zmapoval život tzv. Amerikánov. Som Julia Zelenková a toto je 24 Podcast. Milan, vítaj u nás. Ahoj. Ďakujem, že si prišiel. No nedávno, je to veľmi čerstve, ti vyšla kniha o živote Amerikánov, teda Slovákov, ktorí odišli hľadať svoje šťastie do Spojených štátov uh, s názvom What is Huncut? Ako si toto slovičko vysvetľoval potomkom? Slovákov v Amerike? Uh, no tak oni sa ma pýtali uh, na rôzne slova, ktoré si možno pamäli, pamätali o svojich starých rodičov, lebo uh, už vlastne tí potomkovia dnešní vo väčšin, úplne vo drve väčšine prípadov už nevedia samozrejme po slovensky možno pár viet a pár slov. A huncud bolo jedno z tých slov, na ktoré si jeden pán pamätal, že mu to hovorila jeho stará mama, že mu hovorila, že ty si taký huncud a nevedel presne, že čo to znamená, tak sme chvíľočku hľadali. My sme prišli vtedy na slovo Little Devil, ale asi Raskol bude lepší preklad. A prečo práve tento názov? Ne, nejak ti to tak zaimponovalo, keď sa ťa to ten starší pán pýtal, alebo symbolizuje to vlastne to zabudnutie možno na tú minulosť? A asi tak ako hovoríš, že vlastne mne to mne to prišlo také milé, že vlastne a práve toto slovo si zapamätal, že to je také niečo, čo ho aj spájalo možno s tou starou mamou, je to tak citovo zafarbené slovo. A, aj Rostopášne troška. Tak, tak. A, a jasné, aj ako názov knihy mi to prišlo také, že ľudia asi, a, asi to zaujme. No? Ty si vlastne sa k téme Amerikanov dostal cez svojho starého otca. V knihe spomína, že mal taký modrý album s fotografiami, kde mal fotografie týchto predkov, ktorí, ktorí sa o to pokúsili. Ale kedy prišla tá myšlienka, že by si to chcel zmapovať podrobne, aj v nejakej širšie ploche, teda nielen vašu rodinu, ale povedzme, aká bola situácia všeobecne na Slovensku vtedy uh -huh. a urobiť z toho knihu? Ja cez tú moju rodinu som sa vlastne k tej téme tak vrácal pravidelne, vždy som si niečo nové našiel a v poslednom čase sú oveľa lepšie archívy digitálne, americké, takže sa dá vyhľadávať v starých novinách, v rôznych starých databázach, takže som zisťoval, že vlastne oveľa, oveľa viac sa dá nájsť a v podstate jeden príbeh z knihy, o ktorom nechcem úplne konkrétne hovoriť, lebo vlastne tak nejak k nemu smeruje, je to také trošku prekvapenie pre toho čitateľa. A naozaj zaujal. Môžem prezradiť to, že to bolo vlastne, že plán na vznik slovenského mesta na Long Islande pri New Yorku. A to bolo niečo také až neuveriteľné. Som si hovoril, že tá, ako novinár som to najskôr rozmýšľal, že to spracujem na článok, ale nakoniec som si povedal, že možno by to bolo na väčšiu plochu ale zase nie na knihu, a v podstate potom sa mi pritrafilo to, že som našiel viac takýchto mestečiek, ktoré Slováci plánovali alebo aj založili reálne v Amerike a to už nejaký ten nejaký, vlastne nejaký ten celok vytvorilo. No, tieto príbehy sú napríklad aj v našej rodine dokonca z oboch strán, z oboch strán bola emigrácia do Spojených štátov, ale nedopadlo tom nejako úspešne, nedá sa povedať, že by to bol nejaký americký splnený sen, bohužiaľ, Máš nejakú súkromnú štatistiku o tom, že koľko možno tvojich známych má skutočne nejakých takých predkov, ktorí sa o to pokúsili? No ja môžem povedať, že keď som v procese tvorby tej knihy hovoril s ľuďmi, tak sa mi stalo asi len jeden alebo dvakrát, že mi niekto povedal, že my to v rodine nemáme. Inak vždy si na niek niekto na niekoho spomenul, pra pradetko, prababka a prastríko. Proste naozaj to bolo veľmi rozšírené, ako v tej knihe píšem, tak sa to týkalo asi štvrtiny pop populácie vtedajšej. Takže nejakým spôsobom tí príbuzní sú naozaj veľ, veľmi častí, ktorí aspoň to vyskúšali. Nie, nie, samozrejme, všetci tam ostali, niektorí tam išli si zarobiť, ako to bol prípad aj môjho pradeda. Ale, ale naozaj je to veľmi, veľmi časté. Boli to príbehy väčšinou s dobrým koncom, alebo nie? A ako život, no. Niektoré áno, niektoré nie. A keď budem hovoriť o svojej rodine, tak môj prádej za účelom zarobenia si na nový dom, čo sa mu podarilo vlastne. A ten dom do dnes stojí, takže, takže máme a z ťažko zarobených amerických peňazí v Bani alebo v železiarni postavený dom storočný, ale... Niektoré príbehy samozrejme boli tragické, lebo ako spomínam, teda ťažko zarobené peniaze, tak tá práca bola veľmi nebezpečná v tých baňach aj v tých železiarniach. Boli tam smrteľné úrazy úplne na dennom poriadku. A Takže niektorí sa nevrátili, niektorí vlastne aj sa chceli vrátiť, ale zrazu sa dostali do takého nejakého do také situácie, že ani nemali peniaze na návrat. niektorým sa rozpadli rodiny, lebo mali v pláne, aby tam za nimi prišlo. Väčšinou to bolo tak, že prišiel muž a potom, keď sa trošku udomácnil, tak prišla žena, možno aj s deťmi, ak už mali. Niekedy sa to nepodarilo, takže boli rôzne príbehy. Ale boli aj úspešné, že niektorí ľudia si tam, povedzme naozaj, po tom ťažkom začiatku spravili nejakú kariéru a možno ich už potomkovia boli na tom lepšie a písali také úspešné príbehy. K ním sa potom ešte dostaneme. Mm -hmm. Keď si spomínal vlastne tú ťažkú prácu, ona naozaj viedla aj k mnohým tragédiám, opisuješ aj jednu konkrétnu, keď sa myslím, že pretrhla hrádza mm -hmm. a zaplavilo tam tých ľudí. Čo vlastne, aké podmienky mali ľudia túto na území Slovenska alebo povedzme Horného Úorska, že, že sa odvážili napriek týmto správam ísť a predsa len skúšať to šťastie. Alebo sa to sem ani veľmi nedostalo, že tá práca je taká ťažká, skôr si naozaj myslí, že ich tam čakajú ulice dláždené zlatom a podobne. Mm -hmm. no, napríklad, keď si spomenula tú pretrojnú tú hrádzu, ktorá vlastne zaplavila mesto Johnstown, čo bolo až, myslím, krátko na to bol taký hurikán, ktorý bol ešte smrteľnejší, ale až do pádu dvojčiek to bolo nešťastie, pri ktorom vlastne druhý najväčší počet ľudí v Amerike zahynul. A táto vlastne udalosť sa dostala aj do slovenských novín, takže vlastne ľudia o tom vedeli, ale podľa mňa oni viac, ich zaujímalo to, čo im napísali tí príbuzní, ktorým sa darilo, alebo tí, ktorí sa vrátili, naozaj si postavili dom, alebo prišli s nejakými peniazmi a, a vlastne mali ten život jednoduchší. Takže asi vedeli o tom, ale trošku privereli oči a, a tá vidina tých peňazí bola a zaujímavá a podľa mňa to funguje dodnes keď aj sú nejaké nebezpečné práce vo svete, tak vždy sa nájde nejaký, nejaká časť ľudí, ktorá to ide risknúť, lebo proste vidí tú vidinu toho, že rýchlo sa dostane k peňazom, ktorým sa doma nevie dostať. Tí Amerikáni, keď prišli naspäť na Slovensko, aj sa priznali k tomu, že to nebolo úplne jednoduché? Alebo skôr sa prezentovali, že teda sú teraz niečo viac a išli, skúsili, sú už takí dobrodruhovia? Ako určite nikto nechcel prísť s dojmom, že zlyhal, <kým> Takže niekedy naozaj sa možno uh, trošku lepšie obliekli, ako v skutočnosti na tom boli, uh, aby spravili ten dojem. Ale um, akože ťažko zase generalizovať. Uh, ale čo som čítal, spomienky tých vlastne nejakých spisovateľov slovenských, ktorí písali o týchto Amerikanoch na vrátilcoch, tak často to bolo trošku s takou iróniou, že ako vo vlaku sa vyčesávali a dali si taký golier, aby dobre vyzerali a vyčistené topánky, skvelo a všetko, aby akož naozaj ten lesk americký tam bol. Vieme my vôbec, kto bol prvým Slovákom v Amerike? Te... Je... Sa to tak rôzni, áno, ani všetko rôzni a nie všetko je potvrdené. Hej, a aj, aj, tá otázka, že koho brať ako Slováka, že či ten, tak kto... Tak uh -huh. z nášho územia možno s väzbami na toto prostredie. Uh -huh. Ako taká populárna figurka je Moritz Beňovský, ktorý vlastne uh, bol známejší tým, že bol na Madagaskare, ale vy, vyskytol sa aj v Spojených štátoch amerických, takže možno o ňom uh, sa dá povedať, že bol jeden z prvých. Ale boli rôzni takí že dobrodruhovia alebo nejakí uh, zo začiatku chodili skôr takí nejakí odborníci a dobrodruhovia, až neskôr chodili ľudia naozaj za tým zárobkom. Čiže boli to lepšie situovaní ľudia, ktorí si tú cestu možno mohli dovoliť, išli skúsiť, čo tam nájdú, nejaký prieskum, možno aj čo je hľadanie zlata a podobne. K tomu som sa veľmi nedostal, že by úplne tá zlatá horúčka, ktorá bola v tom 1849 v Kalifornii, kde naozaj z celého sveta tam putovali ľudia, že by niekto vyslovene išiel za týmto cieľom tam. Možno už keď tam bol, tak, tak a ak tam teda nejakí boli v tom čase, tak, tak ich to zaujalo. Ale skôr, čo som našiel, bolo veľa rôznych remeselníkov, že stolári, drotári, ktorí vedeli, že to ich remeslo ich uživí, hoci kde pôjdu vo svete. Čo mali vlastne tí drotári, to mali vyskúšané po celej Európe a vedeli, že toto je možno nejaký nový trh a, a naozaj, myslím, že sa boli bratia komandovci, ktorí boli vo Filadelfii v roku 1840, takže to boli takí medzi tými prvými z tých, z tých remeselníkov, ktorí odchádzali týmto ľuďom sa zrejme darilo aj lepšie a zrejme aj lepšie zarobili ako ľudia, ktorí pracovali v tom ťažkom priemysle a v baňach. To bola taká akože kvalifikovanejšia práca, pretože naozaj museli mať to remeslo v rukách a a ďalšiu postavu, ktorú spomínam, je Daniel Šuste, ktorý bol stolár, ktorý vlastne bol aj na... najskôr bol na Blízkom východe a potom odtiaľ vlastne odišiel do Ameriky. Plánoval on potom ísť aj do Austrálie, bol taký veľký cestovateľ, ale našiel si ženu v Chicagu a vlastne usadil sa nakoniec v Amerike. A naozaj on pracoval v nabytkárskej firme, kde aj hovoril, že má po, myslím, po nejakých uh, riaditeľovi a kresličoch, mal že druhý najvyšší plat, takže aj sa tým pochválil a naozaj to tak bolo. Ty spomínaš, aj Big No Skate, vlastne je to žena, ktorá, ktorá bola preslávená alebo veľmi známa prostitútka vo svojom regióne. Uh, končievali dievčatá, ktoré tam prišli do týchto končín často takto, že skončili ako prostitútky? A dialo sa to určite v, v rôznych komunitách a, a bolo to aj vlastne niečo, prečím v Európe vystrihali. A píše o tom vlastne lepšie určite spisovateľ Martin Polak, v nich Americký cisár, kde vlastne má celú takú kapitolu. A často sa to dialo a do Južnej Ameriky, v tej Severnej takisto, ale k tým iným príbehom slovenským takéhoto razu som sa nedostal tá Big Nose Skate bola jedna z, z tých, ktoré vlastne ostali možno, tá jej stopa ostala dodnes, pretože sa stala sú, súčasťou folklóru Divokého západu. Prečo? Prečo je taká legendárna? Ona totiž uh, si našla priateľa, uh, ktorý sa volal Doc Holliday, čo bola vlastne taká, uh, taká legendárna postava Divokého západu. Uh, on bol akože zubár, ale uh, vlastne vyhráč kariet a uh, v podstate jeho známi boli šerifovia, ktorým on pomáhal a vlastne pri jednej takejto výpomoci proti banditom prebehla taká veľmi známa prestrelka pri meste, vlastne pri stanici OK Corral. A vlastne dodnes ju popisujú ako najznámejšiu pre Divokého západu, lebo naozaj to bolo ako vo filme, že začali na seba strieľať asi z vzdialenosti 5 metrov, čo vo, v každom filme je to takto, ale v skutočnosti to bolo ako skôr rarita, že na, naozaj takto šialene začali zblízka a, a divoko. A ona bola vtedy v tom meste s ním a pozorovala celú túto prestrovku. Takže vlastne uh, o tejto prestrovke bolo aj viacero filmov natočených a vlastne ona vždy nejaká herečka ju hrala, takže naozaj uh, tá postava je američanom známa, Big Nose Kate. Ako sa to stalo, že Slováci uh, bojovali aj na strane severu proti juhu v občianskej vojne a dokonca vytvorili, um, myslím, že sa to volalo Lincolnovi strelci, takú mm -hmm. nejakú skupinu bojovú. Ako sa to stalo? No, vlastne ďalší, ďalšia taká postava v tej knihe, ktorú vlastne celú začínam, je František Samuel Figuli, ktorý vlastne sa zapojil do revolúcie ešte v Európskej 1848 a keďže sa postavil Cisárovi a aj tam sa podielal zrejme na nejakom zločine, tak musel emigrovať a vlastne cez rôzne krajiny sa napokon dostal až do Spojených štátov a v podstate tam využili viacerých týchto bývalých revolúcionov z 48 rokov, ktorí boli v Európe nevítaní, ale zároveň mali, mali, nejaké bojové skúsenosti a viacerí takto vlastne pôsobili potom ako takí nejakí legionári, alebo niektorí tam už bývali a normálne boli ako aj vtedy sa vytvárali dobrovoľnícke zbory na strane severe a juhu, takže vlastne tých, čo som našiel, väčšinou bojovali na strane severu. Takže môžeme s trochou nejakého prikrašlenia povedať, že sa podielali na zvrhnutí otrokárstva? Myslím, že áno, že, že dá sa to povedať, lebo bojovali na tej strane, ktorá vyhrala a ktorá zabezpečila naozaj to, že otrokárstvo padlo. Všetky tieto príbehy ale neboli také vznešené. Ono všeobecne, aspoň v tej knihe to tak popisuje, že tá slovenská komunita ak sa to tak vôbec dá nazvať, pretože žili v rôznych mestách a lokalitách, že boli vnímaní ako ľudia nehygienickí, násilní, alkoholici, že byli svoje ženy a deti, veľmi sa nestýkali s inými skupinami a vlastne hľadelo sa na nich ako na také nejaké uh, nutné zlo. Čo z toho je naozaj odraz tej reality toho života a čo možno bolo takéto klasické, tá nedôvera možno voči pristahovalcom? Ako do istej miery asi všetko z toho naozaj platilo, uh, akorát. Druhá vec je, či náhodou neplatilo aj o tej americkej časti populácie a že či oni vlastne nevideli to zlé len na tých imigrantoch, čo v niektorých prípadoch naozaj tak bolo. A spomínam v tej knihe vlastne taký prieskum, ktorý sa robil, že o čistote domácnosti, keď hovorili, akí vlastne sú Slováci alebo východ Európa, nejúho nehygienickí. A, a ktorý dopadol vlastne taký, akože veľmi podobne na tom boli naozaj tí imigranti, ako tí pôvodní, uh, nie pôvodní samozrejme obyvateľi, ale ako tí starší imigranti z radov Nemcov, uh, Angličanov a tak ďalej. Takže niekedy to naozaj boli predsudky, ale zase treba povedať, že naozaj tí um, Naši imigranti žili v hrozných podmienkach, lebo tie platy boli hrozné, museli žiť v penzionoch, miesto toho, aby si mohli dovoliť nejaké bývanie v dome s rodinou. A, a ten alkoholizmus vtedy určite bol aj na Slovensku a preniesli si to do Ameriky, takže to tiež nebolo len nejaké niečo, že by ukazovali na niečo, čo neexistuje. No ale niektorým sa ako podarilo povstať, tak povedať z toho prostredia. A jedným z nich bol aj Gejza Matovič, ktorý si ale potom zmenil meno, aby to pôsobilo asi viac, neviem, americky, keď to meno veľmi americky nepôsobí. A dokonca chytal gangstrov, tak čo nám o ňom povieš? No on, on sa narodil v Humennom a vlastne s rodinou a ešte ako malý chlapec emigrovali do mesta Cleveland. A tam sa stalo to, že vlastne jeho otec zomrel pomerne skoro a um, on sa musel nejakým spôsobom stať živiteľom už v mladom veku, ale jeho mame strašne záležalo na tom, aby nedopadol ako otec, aby, aby ho nepostihla nejaká katastrofa a, a tak chcela nejaké bezpečné zamestnanie, čo sa v tom čase javilo na práca policajta. V porovnaní s baníkom. V porovnaní napríklad, napríklad s baníkom alebo s prácou na železniciach, kde boli tie smrteľné úrazy častejšie. Zároveň ale to bola doba, keď vstúpila do platnosti prohibícia, zákaz predaja výroby alkoholu a spustili sa všetky tieto klasické mafiánske príbehy s pašovaním alkoholu a so všetkými týmito činnostiami vlastne organizovaný zločin vznikal a on do tohto vstúpil prostredia, ale bol šikovný a vlastne postupoval v rebríčku a Nakoniec prezradím to, že vlastne sa stal policajným riaditeľom dlhoročným Clevelandu, ale tomu predchádzalo to, že bol súčasťou jedného úspešného záťahu, kde takých talianských mafiánov, ktorí zavraždili miestnych podnikateľov v Clevelande, a bolo ich veľa, tak oni ich chytali niekoľko rokov, ale taký, tú, tú, hlavu toho gengu chytili v Mexiku. A vlastne bolo to aj zásluhou tohto, a pôvodne Gejzu Matoviča, ktorý sa vlastne pri, bol to presne pri vstupe do policajného zboru, tak neviem, že či tam chcel pôsobiť, nechcel pôsobiť ako východ Európan. A vtedy si zmenil meno na George Metowitz. Metowitz. To znie tak aj polsky troška možno, nie? Ale... Hovoril som s jeho vnukom, ktorý vlastne mi uh, povedal, ako oni vyslovujú svoje meno, takže je to Metovic a tiež sa čudoval, že keď jeho starý otec si menil meno, preto si nedal nejaký Matthewson alebo niečo také, ale vybral si práve takúto podobu. Sa, sám nevedel presne prečo. A stále to takto ostane? Neplánujú to zmeniť? Neplánujú to zmeniť, ale naposledy, keď som si s ním písal, ten jeho vnuk nikdy nebol na Slovensku a hovoril, že by to chcel zmeniť, takže, takže príde asi sa pozrieť na, tie, na, na krajinu svojho starého otca. Čím to vlastne bolo, že napríklad tí pristahovalci zo Škandinávie alebo zo západnej Európy sa tam usidľovali oveľa ľahšie, kdežto m, tí našinci, a to si už spomínal, prišli buď na tie ženy, čakali, niekedy za nimi prišli, niekedy nie, vracali sa naspäť. Uh -huh. Prečo neboli schopní vytvoriť si tu nejaké také rodinné zázemie? Vôbec ich to nelákalo, proste tá stará vlas bola pre nich dôležitejšia. Brali to jednoducho iba ako nejaký zdroj príjmov? Akože boli aj takí, aj takí. Povedzme, tí škandinávci alebo angličania, francúzi mali tú výhodu, že vlastne prichádzali skôr. Takže, čo zároveň znamenalo, že mohli sa dostať napríklad k bezplatnej pôde. Čo už naši, keď tam prišli, tak viac sme bola rozobráta, už museli všetko kupovať, ak chceli pôdu. Asi aj tá východisková a pozícia pre nich z tej Európy bola trošku lepšia ako, ako tých našich a našich imigrantov. No a to, že či, či chceli mať tú rodinu tam, nechceli, či chceli len zarobiť, boli takí presne, že čo naozaj prišli, bývali v penzióne. 2, 3, 4 roky tvrdo pracovali, niekedy aj viac, vrátili sa s peniazmi a vlastne tú rodinu videli, že bude jej budúcnosť na, na Slovensku. Zatiaľ, čo tí ostatní boli takí, že prišli tam, vytvorili si zázemie a tú rodinu si dotiahli a potom aj, samozrejme, že oni chceli, nechceli bývať s rodinou v nejakom penzióne alebo podnajme, ale chceli vlastný dom a už sa potom akože aj reálne v tej druhej generácii približovali tým predchádzajúcim imigrantom. Čiže ako keby sa tie spoločenské rozdiely začali pomaly vytrácať potom v tých ďalších generáciách? Uh, je, je tam taký príklad, tiež v knihe uvádzam, že uh, je to síce na českých imigrantoch, ale v podstate to oni boli no, trošku posunutí v čase, ale taký podobný príbeh tiež došli, ja neviem, 20 rokov, uh, týka sa toho štátu Iowa, došli 20 rokov neskôr po Holandianoch, po Škandinávcoch. A je tam vlastne taká ich genéza asi 30 ročná, kde vidno, že tie prvé roky naozaj si požičiavali náradie, pracovali ešte u tých starších migrantov, ale po tých 30 rokoch boli, že sused, sused si boli celkom rovní, že mali podobné pozemky, podobný úspech. Takže dalo sa to časom dorovnať. Kto to boli boardingoši? V súvisí to s tými penziónmi? Áno, áno, tie, ja, ja to volám penziónie. Penziónie, to, to volali... názov penzión, možno? A, mo, he, áno, určite, čo si človek dneska predstaví pod penziónom. To bolo v podstate... Um, oni to volali boarding house a väčšinou to fungovalo tak, že nejaká už usadlejšia rodina, taká, čo, čo si tam už akože spravila nejaké živobytie a, a mohla si dovoliť prenajať nejaký domček malý drevený, tak ona sa uskromnila a bývala na prvom poschode a druhé poschodie povedzme prenajala chlapom, ktorí pracovali v blízkej železiarni alebo v bani. A často to fungovalo tak, že ani, dokonca tí chlapi nemali ani vlastnú postel. Oni sa často striedali, že denná nočná, takže vlastne keď niekto bol na dennej, tak ten z nočnej spal a, a, podom, a zase potom sa otočili. Takže bolo to naozaj veľmi skromné, bývanie boli tam veľmi natlačení, naozaj to nebol žiadny, žiadny komfort. A, a vlastne týchto nájomníkov, ktorí väčšine mužských, volali boardingoši. To bolo ako niečo hanlivé, alebo takto ich skrátka označovali? Tak, tak, sa volali nejako, nejaký, Nebolo to podľa mňa niečo hanlivé. Tí Amerikáni obohatili ten jazyk slovenské o nejaké iné slovička, ktoré si tak prerobili podľa seba. Vieš nejaké príklady povedať? Jasné, v strašne. <laughs> veľmi známy je šifkarta, a čo, čo bolo vlastne od nemeckého výrazu pre lodný lístok, ktorý oni potrebovali, aby sa dostali tým párnikom za oceán. A tiež zaujímavé je výraz Kasigarda, ktorý sa dnes spája s múzeom vysťahovalectva, ktoré vzniká u nás. Má ho na starosti pán historik Javor. A vlastne on si zvolil tento názov, pretože miesto, najznámejšie pristahovalecké také ako, že stanica, ktorou všetci prechádzali bolo Ellis Island, ktorý poznajú, ale predtým bolo, že Castle Garden a vlastne naši si to premenili na kasigarda ne, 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 nejakým takým skomolením. Takže a to je ďalší z tých výrazov. A tvoj starý otec všetky tieto pojmy poznal, keď si sa s ním rozprával? A Mal ste ešte starý... nejako takto, že zdedené po tých predkoch? On, tá, tá, vlastne tá staršia emigrácia, tak tá týkala môjho prádeda, ktorého som ja nezažil, ten zomrel v 50. rokoch minulého storočia. A, a môj starý otec sa dostal vlastne... A, za súrodencami, ktorí stihli emigrovať. Môj starý otec už pred druhou svetovou vojnou nestihol a vlastne nakoniec zostal žiť na Slovensku. A, a dostal sa za tými súrodencami až v 80. rokoch, takže to už, to, tie výrazy boli určite iné. Takže s ním som tieto pôvodné, pôvodné historky nemohol prebrať. Skúmal si nejako aj možno, lebo áno, bola to ťažká história pre tých ľudí osobná a vôbec aj celospočenská. Tá emigrácia bola naozaj masová. Skúmal si nejako, že prečo napriek tým ťažkým osudom možno nie sme ako národ príliš otvorení imigrantom? Neočakal by možno od takýchto ľudí, ktorých predkovia si mm -hmm. týmto všetkým museli prejsť, byť možno troška ústretovejší? Áno, to ma veľmi fascinuje. Takisto ma fascinuje to, že je tu u nás dosť veľký odpor voči Amerike, ktorý môže mať rôzne opodstatnenia, správne, nesprávne a tak ďalej. Ale čakal by som, že ne, keďže väčšina ľudí tam má nejakých vzdialených príbuzných, že tú Ameriku by vnímali možno trošičku akože menej negatívne, ako to podľa prieskumov vychádza u nás. Takže aj, aj toto mi príde také... Um, Zaujímavé, že naozaj asi to, to odlúčenie za, tých, za to polstoročie komunizmu bolo také silné, že si tí ľudia nespájajú, že tam sú aj naši. Čiže tie väzby sa väčšinou s tými príbuznými, ktorí tam ostali, spretrhali? Uh, nie, úplne spretrhali, ale určite to nie je také, ako keby sa mohli navštevovať a uh, naozaj zažiť sa naživo uh, na dlhší čas ako počas nejakej jednej návštevy za 10 ročie, keď čo aspoň viem od tých známych, aj vlastne aj z mojej rodiny, to tak bolo, že naozaj, že Američania prišli v 70. rokoch, potom prišli v 80. rokoch. Bola to veľká návšteva, samozrejme celá rodina sa stretla vtedy široká naozaj, aby ich uvítala bola to udalosť, ale stalo sa to veľmi málo a zase z našej strany ešte menej chodilo na, do Ameriky ich pozerať. Skúmal, teda takto, tam tí Slováci si vlastne zakladali aj spolky. Mňa na tom prekvapilo vlastne to, že ešte aj tie spolky, ktoré si tam vytvorili, tak navzájom ako keby súperili alebo si robili rôzne prieky. Prečo to tak bolo? Nebol tam ten zámer nejako to zjednotiť? Alebo zaujala ma aj taká vec, že nebolo to úplne bežné, že by tí Slováci boli v tých komunitách pomiešaní. Že tí východniari si šli svojou cestou, západňári svojou. Prečo aj tam to bolo také rozdelené? Bolo to aj tým štýlom tej migrácie, že naozaj niekedy sa po, pomaly celá dina presťahovala zo Slovenska, alebo veľkej časti, samozrejme, a na to isté miesto do Ameriky. Takže vlastne úplne tá istá komunita. Takže nebolo to tak, že teraz by niekto z dediny išiel do Clevelandu, niekto do Pittsburghu, niekto niekde inde. A veľmi išli takí, že tam, kde je sused, tam idem aj ja, alebo kde je nejaký bratranec a, a už asi boli aj takí potom uzavretejší, lebo toto sú tí naši a to sú už tí iní a tak ďalej. A samozrejme veľká nevraživosť bola medzi spolkami, čo sa týka náboženstva, že katolíci, evanielici takisto ako niekedy u nás si nevedeli priznámeno, tak sa to takisto pekne prenieslo tam. Takže a to bolo zaujímavé, že od začiatku sme boli hneď rozhádaní, tak ako sme doma aj tam, že že, že sme, sme, sa tam nejak nespojili pre nejaké... Akože boli výnimky samozrejme, že určite vznikla organizácie, ktoré zastrešovali všetkých amerických Slovákov, bolo ich viac počas tej histórie. Ale na takej tej mikroúrovni, tie, tie, malé spory, tie tam stále existovali. Som si, presne, keď som to čítal, som si povedal, že aké typické, <hým> že zase ešte aj tam sa vieme pohádať. Či vlastne aj toto nebol dôsledok toho, prečo tí Slováci tam možno neboli organizovanejší a prečo možno neboli viac viditeľní? práve to, že sa nejako nedokázali zjednotiť. Ja, tak naštudované vlastne nejaké iné národnosti, že či, ja neviem, Íri tiež mali nejaké takéto podobné problémy, že či, či v rámci tej komunity súperili, alebo Taliani. A, takže neviem to úplne porovnávať, a, ale asi to bol jeden z tých dôvodov naozaj, že, um, že už aj dve najväčšie osobnosti v tých čias, ktorým bol uh, Petr Vítaslav Rovnianek a Štefan Fúrdek, a rovne, tak hovoril, že vlastne, že, že pre Furdeka je najskôr katolík, potom slovák a pre mňa je najskôr slovák, až potom katolík. A táto maličko v podstate ich nejakým spôsobom rozkmotrila a vlastne jeden aj druhý založili dva veľmi silné spolky jednotu a Národný slovenský spolok, ktoré si konkurovali, tí členovia sa niekedy nemali radi, ale zase treba povedať, že naozaj strašne veľa slovákov fungovalo v obi dvoch spolkoch, že boli aj tam, aj tam, takže bolo to také veľmi, veľmi divoké. Čiže to prišlo, ako keby nedokázali sledovať nejaký vyšší záujem alebo nejaké spoločné dobro, alebo že myslieť nejakú vec do budúcnosti. Z toho, čo som mohla odčítať, ale samozrejme, ty to máš asi lepšie preskúmané. <laughs> o, hovorím, že ja ne, neviem úplne, že to by som musel naozaj tie, tie spolkové správy, že až tak som sa v tej knihe, som to naznačil, že tak toto bolo, mhm. ale nemal som to úplne naozaj, lebo tam by sa dalo dohľadať veľká hromada článkov, kde oni na seba na, nadávajú, ale zároveň kde aj spolupracujú. Takže neviem to úplne takto, že negeneralizoval som to, že, že to, to spôsobilo to, že sme sa nejak nespojili výraznejšie a, a nemáme takú silnú komunitu. Ja to skôr vidím v tom, že naozaj sa pretrhla ten prúd imigrácie cez ten komunizmu, že vlastne z východnej Európy už neprichádzali alebo prichádzali len v nejakých tých vypetých chvíľach. Že tam no, nebolo niekto, kto by to posilňoval ďalej, Hej, tú áno, identitu, že tú vlastne, identitu, nejakú modernejšiu, povedzme, áno, a tak ďalej. Čo, čo, čo sa vlastne ukazuje napríklad na niektorých tých... Tam dodnes existujú rôzne, tie spolky vlastne existujú dodnes, oni majú nejaké múzeá, ale oni sú často také akože v tom čase niekde ukotvené v 70 -ty, 80 -ty rokoch stále tými exponátmi. Je tam nejaký kroj a, a takto, hej? Vynikuje vlastne Česko-Slovenské múzeum v Iowa Seed Rapids, a kde sú vlastne dve veľké České štvrte a to je naozaj pekná moderná expozícia, že, a, že človek si tam nájde to, to čo reálne teraz funguje u nás, že, že, má tú predstavu o Slovensku a Česku dobrú. V tej Amerike boli aj ale veľmi úspešné príbehy niektorých Slovákov, napríklad rodina Dudovcov, ktorí istý čas patrili medzi najbohatšie americké rodiny a zbohatli na vlastne pestovaní toho stopkového zeleru aj. Aha. Mali potom veľkú ako teda farmu. Ako sa im to podarilo? Bolo to nejakým iným prístupom, alebo už prišli s nejakým imaním a na tom dokázali budovať? Alebo možno považovali vzdelanie za dôležité? Čím sa odlišovali od tých menej úspešných ľudí? Mhm. Podľa mňa vždy museli mať aj e, trošku šťastia. Každý, kto u, uspel, naozaj sa muselo nejaká, nejaká súhra okolností. A v podstate pre nich zahralo dobre, to, že sa pridali on a vlastne, on, oni prišli pôvodne do Clevelandu a odtiaľ sa presťahovali na Floridu, kde bola akože príležitosť kúpiť nejaké pozemky a začať tam farmarčiť. A pretože Andrej Duda, ktorý vlastne bol akože ten prvý z tejto rodiny, ktorý prišiel, a si predstavoval to, že bude robiť to, čo robil na Slovensku, teda mať nejakú farmu a, a pestovať niečo, čo vlastne v tých mestách severovýchodu nebolo, lebo tam naozaj bola skôr tá práza v priemysle. No a on si splnil tento sen na tej Floride, aj keď to nebolo jednoduché, on tam vlastne až na druhýkrát sa usadil, prvýkrát keď došiel, tak uh, ne, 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 finančne to nezvládali, takže celá rodina sa musela presťahovať nas, naspäť do Clevelandu a potom zase sa presťahovali naspäť a potom im to zrazu začalo ísť a zväčšovali si farmy, prikupovali pozemky, mali vlastne veľkú zeleninárskú spoločnosť, mal troch synov, ktorí sa chceli všetci na tom podielať, nechceli sa rozdeliť, takže aj to im pomohlo, že vlastne nejakým spôsobom boli súdržní a pochopili, že každý z tých bratov má iné prednosti, ktoré tomu podnikaniu môžu pomôcť. A vybudovali firmu, ktorá sa stala veľmi úspešnou, ktorá dodnes je úspešnou. A takisto som s nimi hovoril na Floride, ich rodinná rada, lebo stále sa považujú za rodinnú firmu, má vyše 200 členov a všetci sa nejakým spôsobom podielajú na riadení tej firmy. Dneska už majú okrem tých zeleninárských aktivít, tým, že vlastne na to pestovanie potrebovali pozemky, ktoré neskôr sa stali atraktívne, atraktívne mhm. lebo boli vlastne v oblastiach, kde už sa prestávalo pestovať a budovali sa proste nejaké, nejaké pývanie tak čas z nich predali, ale vždy proste prikupovali iné, niekde lacnejšie, takže majú aj veľkú silnú zelenárskú čas, ale aj akože ten development, takže a naozaj akože veľmi úspešný príbeh. A oni si ale na tie svoje slovenské korene pamätajú. Áno, áno. Oni takisto, že sporadicky, ale udržovali aj v tých rokoch, keď naozaj nebolo jednoduché nejakým spôsobom komunikovať medzi Amerikou a, a Československom, tak vlastne majú tú rodinu, ktorú, ktorú navštevujú. Viem, že my, myslím, že vyše 20 členovia rodiny tej americkej tu boli na stej výročie, lebo ten Andrej Duda prišiel do Ameriky v roku 1909, takže 2009 na stej výročie sa spravili takú veľkú rodinu navštevujú Slovenska a a naozaj oni si tie korene uvedomujú a, a sú aj v živom kontakte s rodinou, ktorá je tu na Slovensku. Ako tie spolky, ktoré tam ešte prežívajú, reálne fungujú, lebo ten jazyk už neovládajú, ale čo sú tam zachované nejaké recepty alebo nejaká hudba, alebo ako si to pripomínajú? Uh -huh. uh, no práve tie recepty sú veľmi silné, lebo... Uh, a ešte som tu nehovoril vlastne o mestečku Slovak, ktoré vzniklo, pôvodne sa volalo Slovak Town, a je to mestečko v Arkansase, takisto to boli vlastne ľudia z tých priemyselných oblastí, ktorí prišli na juh si kúpiť pôdu, začali tam farmárčiť, zo si túto pestujú rýžu a soju. A takisto sú tu možno nie až tak úspešní vo veľkom farmári, ale akože tie ich rodinné farmy ich pekne uživia a je to tiež pekný príbeh. A vlastne keď som prišiel a ma chceli pohostiť, tak mi spravili štrúdlu. Takže a, a vlastne... A chutila tým chutila ako naša? Nechutila úplne ako naša, ale zase mali tam, hovorili, že tam dali orechy, ktoré im tam rastú niekde v okolí, tak to bolo také milé. A, a, ale hej, akože, určite by som vedel, že to je štrúdla, len trošku, trošku inak chutila. A, takisto na tej Floride vlastne, keď už písali, že v 80 rokoch však oni mali rôzne také archívy, ktoré som si prešiel a písali, že v 80 rokoch sa už tá Slovenčina vytratila viac menej úplne z bežného používania, ale zároveň v tých rokoch vyšla slovenská kuchárka, v tej, ktorá bola po anglicky, ale akože s mnohými slovenskými receptami, takže tie recepty sa asi uchovávajú oveľa dlhšie ako jazyk. Lebo laskavé, keď cez žalúdok. Asi tak. <laughs> Máš ty nejakú hitparádu svojich takých najúspešnejších Slovákov v Amerike, možno, ktorých príbeh ty považuješ za taký najúkážkovejší, možno, alebo čo ťa tak najviac zaujal, že boli naozaj, že prerazili? Hej. Akože e, mám, ja mám veľmi veľký rešpekt pred tými ľuďmi, ktorí sa vtedy na to dali. Takže e, nemeriam to tým, že by v tej hitparáde mali byť len nejakí tí najúspešnejší, naúspešnej, ale naozaj... A to boli časy, keď naozaj návšteva okresného mesta bola udalosť, do hlavného mesta sa mnoho ľudí možno nedostalo nikdy za celý život a zrazu oni dostali nejakú kartičku s nejakým názvom amerického mesta a nejaké spoločnosti, kde sa mali zamestnať, a šif kartu a prešli s ňou cez oceán do úplne neznámych končín s neznámym jazykom, a pracovali tam tvrdo, ťažko, nebezpečne a napriek tomu to nejak zvládli a buď sa vrátili a spravili si lepšie živobytie tu, alebo ostali a napísali nejaký ten svoj americký príbeh. Takže vlastne jedna tá časť tej odpovede, ja si to, že naozaj obdivujem tú odvahu tých ľudí, ktorí sa na to dali. A z takých tých úspešných príbehov, a ten síce nie je v knihe, ale vlastne a jeden pán, ktorý vlastne sa uh, presťahoval s rodinou, uh, oni sa volali, neviem teraz presne, či sa volali na Slovensku Bugašovci alebo Bugasovci, ale vlastne v Amerike už boli ako Bugas. A vlastne ten, uh, už ten pán uspel, lebo popri tom, že pracoval v bani, si robil večernú školu a dostal sa, myslím, že v štáte Wyoming do nejakého toho miestneho parlamentu. A vlastne jeho syn uh, neskôr spravil kariéru v automobilke Ford, a vlastne bol viceprezidentom tejto automobilky, čo sa, čo sa málo vie, bol osobným priateľom vnúka Henryho Forda, poznal sa aj s Henrym Fordom, ktorý ho vlastne najal úplne pôvodne ako ochrankára pre svojho vnúka, s ktorým on sa potom spriatelila a naozaj spravil kariéru v tej automobilke. Takže to je taký, že nepočul som o tom a pritom je to naozaj obrovská funkcia v, v, v svetoznámej firme. Ty na záver svojej knihy uvádza, že medzi rokmi 1899 až 1920 sa v USA ocitlo celkovo 620 tisíc Slovákov viac. K pomeru obyvateľstva emigrovalo už len Írov. A napriek tomu sme tam po sebe nezanechali nejakú výraznú stopu. Prečo je to podľa teba tak? A nie je to možno aj troška smutné? A, ako určite by sme boli radi, keby bola nejaká slovenská štvrť, alebo keby to možno nejaké slovenské mesto malo taký iný charakter ako to, že ho zakladali Slováci a, a, že, a že vieme o tom a že nesie to meno Slovak ako napríklad v tom Arkansase. Ale keď som sa pozeral vlastne na, na tie príbehy tých iných miest, ktoré založili, povedzme, že Poliaci alebo Maďari alebo Česi, Naozaj tým časom, tým, že, že, že ten jazyk je tam iný v tej krajine, a, tak a, nikto nepretrval v takej veľkej miere. Podarilo sa to Talianom s ich, s ich ta, talianskými a štvrťami a Íri majú zase silnú identitu cez to, že každý sa k tomu hrdo priznáva. A, a plus nemajú jazykovú bariéru. A, a samozrejme, oni nemali jazykovú bariéru, takže vlastne bolo to pre nich jednoduchšie. Takže nemyslím, že by to bolo úplne možné, ani keby sme boli, nemali 10 rôznych spolkov a prichádzalo nás viac, že bolo by to určite obťažné. Ale na druhej strane áno, je, že, že možno by si človek povedal, že keď naozaj takú veľkú časť populácie sme tej Amerike dali, že, že aj tá identita tých amerických Slovákov je mohla byť taká, že naozaj by možno my sme chceli, aby oni o tom viac hovorili, že áno, ja som po môj prade prišiel zo Slovenska, alebo tak. Niektorí hovoria, niektorí sa k tomu samozrejme priznávajú, ale možno to nie je úplne v tej miere, ako by sme si my predstavovali, že by to mohlo byť. Z tých Amerikáncov niečo ostalo aj v nás? Podľa mňa áno, lebo čo som čítal, tak tí ľudia sa vrátili takí sebavedomejší, tí, ktorí vlastne prišli si zarobiť do tej Ameriky, tak aj tým, že mali tú nejakú hotovosť, ktorou si mohli vlastne a zabezpečiť lepšie živobytie, ale už ani nevnímali možno tú štátnu cirkevnú moc ako nejaké také autority, ktorým sa nedá postaviť. Takže podľa mňa v tomto nejakým spôsobom možno naštartovali nejakú tú zmenu, že, že sme tak inak ako spoločnosť postupovali už potom. Hovorí novinár spisovateľ, autor knihy Vody is Milan Čupka. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem ja.